Ahojte, dnes by som vám rád predstavil 3 horúce novinky od X-Techu. Prvou veľmi zaujímavou novinkou sú ponožky Chrono 3. Ide o zábavné dizajnové funkčné ponožky na leto. Sú určené na rozmedzie teplôt plus 10 až plus 40 stupňov Celzia. Sám ich veľmi rád používam teraz v lete na beh. Časť nad členkom je z protišmikového materiálu, takže skvele držia stále natiahnuté. Druhou novinkou je tričko Spirit. Ide o update trička nášho najobľúbenejšieho trička Hexagon. Tričko má mierne zmenené zloženie a inak umiestnené materiálové zónovanie pre ešte lepší výkon počas záťaže. Ako sme u X-Techu zvyknutí, ide o tričko, ktoré má extrémne efektívny odvod potu z povrchu tela smerom na povrch trička, odkiaľ sa odparuje preč a tak nás drží vždy v čo najväčšom možnom suchu. Vtedy naše svaly pracujú efektívnejšie. Tričko je určené pre rozmedzie teplôt od -5 do plus 25 stupňov Celzia. Poslednou a najväčšou novinkou je táto funkčná mikina Kompas. Rovnako ako tričko Spirit je určená na nosenie v rozmedzi teplôt od -5 do plus 25 stupňov Celzia. Mikina disponuje 3 vreckami. Mikina má doslova trojrozmernú štruktúru pre dobrú izoláciu s obrovskou paropriepustnosťou. Mikina veľmi efektívne odvádza pot z prvej vrstvy a zaisťuje optimálnu termoreguláciu. Tento kúsok zabezpečuje príjemný pocit tepla a sucha zároveň. To bolo na dnes všetko. A čo je najväčší highlight toho, keď si kúpite niečo od X-Techu? Keď si to úplne nové vytiahnete z krabičky, tak to brutálne vonia. To nám potvrdil každý z našich zákazníkov. Tešte sa na ďalšie videjká. Čaute.